Ako si vybrať prostriedky z burzy BingX do vlastnej peňaženky? Vážení používatelia, v tomto návode ti ukážeme, ako si jednoducho a bezpečne vybrať prostriedky z burzy BingX, napríklad na vlastnú kryptopeňaženku, účet na inej burze alebo akúkoľvek inú externú adresu. Pozrieme sa na to na príklade burzy BingX. Krok 1. Prejdi na oficiálnu stránku BingX a prihlás sa do svojho účtu. Krok 2. V pravom hornom rohu klikni na možnosť aktíva a vyber výber Withdraw. Krok 3. Zobrazí sa ti okno pre výber prostriedkov. Povedzme, že chceš vybrať USDT na svoju peňaženku v sieti TRC20, vyber menu prevodu. USDT vlož adresu peňaženky. Kam chceš prostriedky poslať, zvol sieť TRC20, zadaj sumu, ktorú chceš vybrať. Skontroluj, že výber prebieha z účtu Funding, účet fondu. Klikni na tlačidlo Výber, Withdraw. Dôležité. Dôkladne si skontroluj zvolenú sieť. Aj keď zadáš správnu adresu peňazienky, nesprávna sieť môže viesť k trvalej strate tvojich prostriedkov. Krok 4. Zobrazí sa ti potvrdzovacie okno transakcie. Ešte raz si skontroluj adresu peňazienky a vybranú sieť. Uisti sa, že všetko je správne. Potom klikni na tlačidlo Potvrdiť, Confirm. Krok 5. Teraz bude potrebné potvrdenie cez dvojfaktorovú autentifikáciu 2FA. V hornom poli klikni na Získať kód, Get Code. Na tvoj e-mail, zadaný pri registrácii, príde overovací kód. Skopíruj a vlož do poľa. Do dolného poľa zadaj kód z aplikácie Google Authenticator, klikni na tlačidlo Potvrdiť, Confirm. Krok 6. Po potvrdení sa zobrazí okno s oznámením, že transakcia bola úspešne potvrdená. Môžeš kliknúť na Uložiť adresu, Save Address, aby si pri budúcich prevodoch na túto adresu nemusel za každým zadávať dvojfaktorové overenie. Ak to nechceš uložiť, jednoducho zatvor okno kliknutím na biely krížik v pravom hornom rohu. Krok 7. V sekcii Nedávne výbery, Recent Withdrawals, sa zobrazí tvoja výberová transakcia. Aktuálne bude mať stav na kontrole, Under Review. Krok 8. Ako náhle bude transakcia úspešne spracovaná a prostriedky dorazia do tvojej peňazienky, stav transakcie sa zmení na dokončené, Completed. Hotovo. Úspešne ste si previedli prostriedky do svojej peňaženky.